Dobrý deň, milí diváci. Srdečne vás vítam na mojom kanáli Tarot pri čaji. Toto video je určené všetkým z vás, ktorí ste znamení vodnára, ale aj tým, ktorí sa o toto znamenie zaujímate. Preto sa prosím pohodlne usaďte, spravte si kľudne váš obľúbený nápoj a poďme sa, milí vodnári, pozrieť spoločne na to, čo vás čaká v mesiaci november. Vyberieme teraz úvodné energie a pozrieme sa na to, o čom bude dnešné čítanie. Tak, poďme na to. Tak a vypadli mi 4 karty. Tak si poďme pozrieť teda každú z nich. Prvá karta sa volá férová žena, takže budete mať dočinenia, alebo možno máte vzťah so ženou, ktorá má blond, šedivé alebo biele vlasy. Takže, milí vodnári, ak takúto osobu máte vo svojom okolí, takúto ženu, tak tento mesiac bude táto osoba zohrávať pre vás určite dôležitú úlohu, takže venujte tomu zvýšenú pozornosť. Druhá karta krabička, takže dostanete nejaký dar. Takže vidíme tu nejakú pekne nazdobenú krabičku, ktorá je, ale ako vidíte, ona je pevne zamknutá, takže pravdepodobne ukrýva nejaké tajomstvo, vlastne my nevieme, čo tam vo vnútri je. Takže jednoznačne prichádza k vám nejaký dar, ale ešte vám zatiaľ nie je odhalené, čo to bude, alebo od koho príde. Môže to ísť o skutočný dar v nejakej hmotnej podstate, ale pozor, môže to byť aj nejaký duchovný dar, takže nejaké poznanie, vnúknutie, nový začiatok, alebo jednoducho človek, ktorý do vášho života prinesie svetlo, a kľudne to môže byť aj táto žena. Takže to bola karta číslo 2. Tretia karta súd, takže cítite, že vám v živote niečo chýba, možno sú to peniaze, láska alebo ciele. Takže tu vlastne vidíme na zemi ležať prázdny súd, ktorý je obklopený opadaným listím, a tento obraz symbolizuje taký pocit nenaplnenia. Takže možno si to nechcete priznať, pretože zmena by od vás vyžadovala odvahu, rozhodnutie a nejakú akciu, nejaký pohyb, ale práve teraz je dôležité, aby ste sa pozreli úprimne na oblasti, v ktorých stagnujete, alebo na oblasti, ktoré si myslíte, že vo vašom živote stagnujú, a podnikli aspoň malé vedomé kroky k ich zlepšeniu. Takže toto nemá byť výčitka pre vás, milý vodnár, ale skôr také pozvanie, aby ste naplnili ten svoj prázdny súd tým, čo vám dáva radosť, pokoj a silu. A posledná karta, ktorú tu máme, sa volá Veľryba a karta sa volá Zbytočné starosti pre nič. Takže áno, ono to tak je, že predstavte si, že ste niekde na pláži a z oceánu sa vynorí veľryba, ktorá je mohutná, veľká, je majestátna, a takýto pohľad vás môže na chvíľku vystrašiť, ale ona o chvíľku odpláva pokojne ďalej, ako by ste pre ňu ani neexistovali, a v podstate táto karta hovorí o tom istom, že o tých zbytočných obavách, ktoré vás môžu v najbližších dňoch, respektíve v mesiaci november premáhať. Takže niektoré situácie sa vám možno môžu zdať hrozivé, ale ukáže sa, že ste sa vlastne báli zbytočné. Takže veľryba v podstate symbolizuje ako keby takú skúšku viery a pripomína vám, že nie každá búrka, ktorú vnímate, je aj skutočná búrka. Niekedy len mrholí alebo poprchá. Takže určite netreba panikáriť, takže dávajte si pozor aj na toto, milí vodnári, v novembri.
A poďme sa teraz pozrieť na tarotové karty, ktoré nám bližšie rozvinú daný príbeh. Tak, poďme na to. Vyberieme teraz 6 tarotových kariet. Tak to bolo celkom rýchle. Už mi vypadli prvé 3 karty. To bolo tak. A ešte potrebujeme 3. Tak a ešte jednu, poslednú. Dobre. Tak to tu len trošičku upravíme a ideme na to. Takže mesiac november, milí vodnári, začínate kráľovnou mečov. A toto ste vy, milí vodnár, toto je energia, v ktorej sa budete nachádzať začiatkom novembra. Kráľovná mečov je niekto, kto vie, čo chce a nebojí sa to povedať nahlas, pretože to nie je človek, ktorý by sa riadil emóciami, ale práve naopak je to niekto, kto je veľmi rozvážny, triezvy a drží si aj dostatočný odstup. Takže pre niektorých ľudí môže táto osoba pôsobiť chladne alebo neprístupne, ale je to len preto, pretože v minulosti si už prešla veľkou bolesťou, ale aj rôznymi skúškami. Takže kráľovná mečov hovorí to, čo si myslí a vo všeobecnosti to, čo hovorí, to, čo komunikuje, tak ona to myslí úplne vážne. A to isté platí aj pre vás. Takže budete na začiatku mesiaca vlastne vyjadrovať vašu pravdu, vaše pocity, vaše nálady. Jednoducho budete komunikovať a reagovať na danú situáciu, v ktorej sa nachádzate. Ja si jednak myslím, vidím tu, že toto čítanie bude čítanie o práci, o kariére, takže ja si myslím, že je dosť možné, že budete komunikovať možno nejakú nespokojnosť, ak je tu niečo, čo vám chýbalo, čo vás nenaplňa, či už chcete nejaké povýšenie alebo zvýšenie platu alebo nejakú presun na inú pozíciu alebo iné oddelenie, tak si myslím, že začiatkom mesiaca budete toto komunikovať vášmu nadriadenému, budete vyjadrovať tieto vaše pocity a myšlienky tejto osobe. A posúvame sa ďalej k rytierovi mečov. Meče v tarote vždy symbolizujú pravdu, myseľ a komunikáciu. A rytier je ten, kto tieto atribúty prináša. Takže rytier mečov teda prichádza s dôležitou správou alebo aj nejakým odhalením, ktoré vám umožní pochopiť skutočnú situáciu a podstatu veci. Je to energia rýchlosti, priameho pohybu vpred a jasnosti a pravdepodobne ide o niečo, čo vás už dlhšie ťažilo alebo čo vám v živote chýbalo, čo ste vlastne potrebovali zlepšiť a teraz sa ukazuje pravda a prichádza teda nejaká správa, ktorá vás ale zaskočí a zaskočí vás trošku nepríjemne, rozladí vás. Okolo 15. novembra sa totižto ocitáte v energii 5 mincí a táto karta symbolizuje sebalútosť, pocit nedostatku a osamelosti a je to jedna z najnižších vibrácií v tarote, akú máme. Takže môžete mať pocit, že sa vám nedarí, že na všetko ste sami, že vás nikto nepodporuje a môže sa objaviť aj myšlienka typu, prečo sa mi to deje, prečo ja. A je úplne v poriadku, milý vodnár, uvedomiť si, že je v poriadku
takto sa cítiť a každá fáza, aj táto fáza je len dočasná, takže nezostávajte v tejto energii príliš dlho. Dôležité je vedieť, že toto je v podstate ako keby dno a vlastne odtiaľto, keď už ste raz dole, tak z dola sa dá ísť už znovu len hore. Takže situácia sa bude postupne zlepšovať. Energia 5 mincí v podstate nám aj naznačuje, že tú správu, ktorú ste dosiahli, ktorá sa týka tej práce, tých financií alebo tej stability, tak nie je taká, ako by ste si predstavovali v tej kariérnej oblasti a vás to na chvíľku vyvedie z tej vašej rovnováhy, ale pamätajte si, že aj keď sa situácia javí ako nepríjemná, a to máme tú veľrybu, takže pripomínam, že netreba, aj keď situácia vyzerá veľmi zlé, tak netreba hneď panikáriť, pretože nič nie je také zlé, ako sa zdá na prvý pohľad. Takže pamätajte, aj keď situácia sa javí teda ako nepríjemná, tak v skutočnosti sa môže jednať o posun, ktorý vás má prebudiť a možno vám aj ukázať nejaké nové možnosti. Takže ak vám niečo nevyšlo, tak to nevyšlo iba preto, že to nebolo pre vás milý vodnár, takže nezúfajte a nevyšlo to preto, že jednoznačne je to pre vás niečo lepšie, čaká vás tu nejaký dar, takže nezúfajte nad touto ponukou alebo nad touto správou, ktorú dostanete, ak nie je taká, ako ste očakávali. A ďalej tu máme kartu mesiaca. Karta mesiac je vlastne kartou tajomstiev, ilúzií a takých aj skrytých pravd. Takže keď rytier mečov priniesol teda nejakú tú informáciu, tak mesiac naznačuje, že ešte stále aj tak nemáte všetky fakty. Takže je tu niečo, čo vám zostáva také skryté, zahalené pod takým závojom nejasnosti. A táto karta hovorí o situácii, v ktorej nie všetko vidíte tak, ako v skutočnosti je. Takže môže ísť o nejaké tajomstvá, neúprimnosť, nejasnosť, okolnosti alebo niekoho, kto vám niečo zamlčuje a niektorí z vás môžu vnímať túto neistotu ako nepokoj a iní ju zase budete možno prežívať trošku pokojnejšie, ale jedno je isté, že pravda sa vám ešte celkom neukáže. Mesiac nám pripomína, že jeho svetlo nikdy neosvetlí celú cestu naraz, takže vždycky vidíme len na niekoľko krokov pred seba a presne o tom je aj toto obdobie, kedy kráčate cestou, ktorá nie je úplne jasná. Je preto mimoriadne dôležité spoľahnúť sa aj v tomto období na svoju intuíciu. Ona je teraz vašim vnútorným kompasom, takže nechajte sa ňou viesť a dôverujte, že vás nasmeruje správnym smerom, aj keď ešte nevidíte ten cieľ. Okolo 25. novembra tu ale prichádza zmena a s ňou prichádza aj karta pustovníka. Pustovník symbolizuje obdobie stiahnutia sa a introspekcie a takého vnútorného hľadania, keď je karta v správnej pozícii, takže keď je takto. A hovorí o tom, že je zase dôležité sa spoľahnúť na svoju intuíciu, ktorá bude tým vašim vnútorným kompasom. A táto karta poukazuje na človeka, ktorý je vlastne človek samotár, ktorý sa sťahuje do úzadia a vlastne zostane tam, až dokiaľ nevie, aké budú jeho ďalšie kroky, kam kráča, čo bude robiť a v podstate čaká na ten moment, kedy mu svitne, ako teda ďalej. Ale karta vyšla v reverze, takže to znamená, že vy už presne viete, čo je pravda, kam vás život vedie, aké budú vaše ďalšie kroky a čo by ste mali urobiť a ako by ste mali zareagovať. Takže proces hľadania toho, čo a ako ďalej je už ukončený a teda po tomto období zmätku a nejasnosti prichádza jasnosť. Takže ten závoj mesiaca sa už dvíha a už vy viete, čo je pravda a kam vás život vedie. Na konci novembra
Milí vodnári, tu ale máme ešte kartu 8 mečov. Táto karta hovorí o vlastne seba vytvorených obmedzeniach, o tom, že vás nelimituje svet okolo vás, ale že vás limituje vaša vlastná myseľ. Takže vy, aj keď už viete, čo máte robiť a ste rozhodnutí, ako budete pokračovať ďalej, tak stále ešte v novembri nebudete konať, nekonáte. Neurobíte ten praktický krok, ktorý by vás posunul vpred. A prečo? Pretože vo vás pretvára strach z budúcnosti, vo vás pretrváva strach z budúcnosti, tá neistota a pochybnosti o sebe. A pozrite sa aj na samotný obraz karty. Je tu žena, ktorá je zviazaná, má zviazané oči, ruky a stojí medzi mečmi a na prvý pohľad sa zdá, že je uväznená, ale v skutočnosti nie je, lebo keby sa trošku pohýbala, tak by sa mohla vyslobodiť a zložila by si masku z očí a vlastne cez tie meči by mohla krásne prejsť, pretože vlastne ona si myslí, že tie meči blokujú cestu, ale oni, a keď si všimnite, oni sú okolo nej, oni jej tú cestu neblokujú, tá cesta je voľná, stačí len cez ne prejsť, takže to, čo ju drží tu na tomto mieste, aby sa nepohla, je ilúzia bezmocnosti. Takže rovnako aj vy, milí vodnári, môžete mať pocit, že v danej situácii sa nedá nič urobiť a že ste viazaní okolnostiami, no v skutočnosti je to len vaše presvedčenie, nie realita. Takže ak si budete hovoriť, že nemôžete konať, tak budete mať pravdu a ak si poviete, že to zvládnete a prejdete cez tie meče, tak budete mať pravdu tiež. Takže obe cesty a obe scenáre sú možné a záleží len na vás, ktorú cestu si teda zvolíte. Takže 8 mečov vás teda upozorňuje, alebo je takým upozornením pred tým, aby ste sa nestali obeťou vašej vlastnej mysle, pretože vaše obavy a vnútorné hlasy vás môžu držať v takom tom egoistickom bezpečí, len preto, že je niečo neznáme alebo je niečo pohodlné a práve to vám bráni posunúť sa a urobiť tie praktické kroky už teraz v mesiaci november. Takže veľmi zaujímavé, milí vodnári. Ešte keď sa pozrieme na tie úvodné karty, ktoré sme tu mali, tak máme tu nejaký dar, niečo, čo musíte naplniť a zbytočne nestresovať, nepanikariť a je tu niekto, kto vám s tým pomôže. Prichádza tu vlastne férová žena, takže je dosť možné, že to bude buď niekto z vašej práce, vaša nadriadená, alebo nejaký manažer z iného oddelenia, alebo to bude možno šéfka nejakej úplne inej firmy, s ktorou nemáte nič spoločné a možno vám prinesie dar v podobe novej ponuke práce. Nikdy neviete, takže nebojte sa, nie je všetkým dňom ešte koniec. Každopádne ja vám veľmi držím palce, aby to bolo to, po čom skutočne túžite a aby to všetko pre vás dopadlo najlepšie, ako je možné. Pretože ako hovorím, vo vašom živote sa čoskoro objaví dar, nový smer, nová príležitosť a určite možno aj nová osoba. Máme to tu. Takže nikdy neviete, kto vás ako môže prekvapiť a prepojiť s niekým, kto vám pomôže posunúť sa ďalej. Tak, poďme sa ešte pozrieť na záverečný odkaz pre toto čítanie. Takže vyberieme ešte poslednú záverečnú kartu. Tak, a je to karta číslo 44 a toto je v podstate osoba, ktorá veľa premýšľa. Neviem úplne správny ekvivalent v slovenčine pre toto, ale možno mysliteľ by bolo správne. Tak poďme si prečítať, čo hovorí táto karta. Tento mesiac je pre vás skúškou dôvery. Skúškou, či dokážete zostať pokojní, aj keď sa veci nedejú podľa vašich predstav. Nenechajte sa vtiahnuť do pasce vlastných myšlienok a strachu. Verte procesu. Všetko, čo sa teraz deje, vás pripravuje na niečo lepšie. Dar a zmena sú už na ceste. Stačí otvoriť oči a uvoľniť sa z pút, ktoré ste si vytvorili sami.
Teraz prichádza obdobie, v ktorom sa zameriavame na schopnosť premýšľať strategicky a konať s rozvahou. Je čas vnímať veci doslovne, jednoducho a prakticky, bez zbytočného hľadania skrytých významov. Situácie sú presne také, ako sa zdajú. Máte všetky potrebné informácie, aby ste sa rozhodli správne. Ak sa budete držať logiky a jasného uvažovania, vaše kroky prinesú úspech. Jednoduchosť je teraz vašou silou. Takže, milí vodnári, vyhláste si toto čítanie za svoje, ak s vami rezonuje, ak nie, nechajte ho tak, nie je to vaše čítanie. Ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste si dnes našli čas a strávili ho so mnou pri tarote pri čaji. Ak sa vám tento výklad páčil alebo vám priniesol inšpiráciu, budem veľmi rada, ak dáte videu palec hore, prihlásite sa na odber kanála a napíšete mi do komentárov, čo s vami najviac rezonovalo. Ak máte záujem o súkromné čítanie, môžete mi napísať e-mail na tarotpričaji@gmail.com. Tento e-mail nájdete aj v popise videa. Prajem vám krásne dni plné pokoja a pozitívnej energie a teším sa na vás pri ďalšom výklade.